Vesmír je plný zázrakov. Galaxie sa točia, hviezdy vybuchujú a na malej planéte nazvanej Zem umelá inteligencia mení nápojový priemysel. Od kávy, po ktorej túžime ráno, až po osviežujúce limonády v horúcom dni, AI zanecháva svoj odtlačok. Pridajte sa k nám na tejto kozmickej ceste, kde preskúmame, ako AI revolučne mení to, čo pijeme. Predstavte si budúcnosť, kde roboti pracujú po boku ľudí a zabezpečujú, že každý nápoj je vyrobený do dokonalosti. Predstavte algoritmy, analyzujúce dáta, predpovedanie trendov a usmerňovanie vytvárania inovatívnych nových nápojov. Toto nie je sci-fi, je to realita, ktorá sa odohráva pred našimi očami. Svedectvo ľudskej vynaliezavosti a sily technológie. Keď sa hlbšie ponoríme do tejto fascinujúcej oblasti, odhalíme spôsoby, ako AI zvyšuje efektivitu, zabezpečuje kvalitu a formuje budúcnosť nápojového priemyslu. Tak si pripnite bezpečnostné pásy a pripravte sa na vzrušujúci prieskum kozmu AI a nápojov. V srdci nápojových fabrík sa pripravuje tichá revolúcia. Preč sú dni manuálnej práce a hádania, nahradené presnosťou a rýchlosťou umelej inteligencie. Roboty poháňané AI teraz neúnavne pracujú na výrobných linkách, plnia fľaše, uzatvárajú nádoby a balia produkty s bezprecedentnou presnosťou. Tieto inteligentné stroje dokážu zachytiť aj najmenšie odchýlky vo výrobnom procese, čím minimalizujú chyby a znižujú odpad. Tento zvýšený výkon sa premieta do nižších výrobných nákladov a rýchlejších dodacích lehôd, čo nakoniec prospieva ako nápojovým spoločnosťam, tak aj smedným spotrebiteľom. Ale dopad AI na výrobu presahuje len automatizáciu úloh. Analýzou obrovských množstiev dát môžu AI algoritmy optimalizovať výrobné plány, predvídať poruchy zariadení a dokonca navrhovať zlepšenia celého výrobného procesu. Toto neustále učenie a prispôsobovanie zabezpečuje, že výroba nápojov zostáva čo najefektívnejšia a nákladovo efektívna. Kontrola kvality je v nápojovom priemysle kľúčová. Každý HLT by mal byť príjemným zážitkom, bez chýb a nekonzistencií. Aj tu zohráva AI transformačnú úlohu. Zabezpečuje, že každá kvapka spĺňa najvyššie štandardy kvality. Pokročilé senzory a kamery, riadené sofistikovanými AI algoritmami, teraz kontrolujú nápoje s nadľudskou presnosťou. Dokážu zachytiť aj tie najmenšie nedokonalosti, ako sú drobné častice alebo odchýlky v farbe, ktoré by unikli ľudskému oku. Tento dôkladný dohľad zaručuje, že k spotrebiteľom sa dostanú len tie najlepšie produkty, ale úloha AI v kontrole kvality presahuje výrobnú linku. Analýzou dát z rôznych zdrojov, vrátane spätnej väzby od zákazníkov a sociálnych médií, môžu AI algoritmy identifikovať potenciálne problémy s kvalitou skôr, než sa zhoršia. Tento proaktívny prístup pomáha nápojovým spoločnosťam udržiavať ich povesť excelentnosti a budovať dôveru so svojimi zákazníkmi. Sekcia 4. Od zrna po fľašu. Symfónia dodávateľského reťazca AI, cesta nápoja od jeho surových ingrediencií až po pohár spotrebiteľa, je zložitou symfóniou logistiky a koordinácie. AI pôsobí ako dirigent tejto zložitej orchestru. Optimalizácia každého kroku dodávateľského reťazca, aby sa zabezpečil harmonický tok tovaru, analýzou dát v reálnom čase o poveternostných podmienkach, dopravných situáciách a úrovniach zásob, môžu AI algoritmy optimalizovať dodacie trasy, znižovať náklady na dopravu a minimalizovať odpad spôsobený skazou. Tým sa zabezpečuje, že nápoje prichádzajú na svoje miesto určenia čerstvé a načas, pripravené uhasiť smäd sveta. Navyše, AI môže pomôcť nápojovým spoločnostiam predvídať budúci dopyt. Analýzou historických predajných dát, trhových trendov a dokonca aj sentimentu na sociálnych médiách, to im umožňuje prispôsobiť svoje výrobné a distribučné stratégie, čím zabezpečujú, že majú správne produkty v správnych množstvách a v správny čas. Sekcia 5. Záver. Na zdravie budúcnosti. Keď sa pozeráme do kozmického rozšírenia budúcnosti, jedno je jasné. AI bude naďalej revolučne meniť nápojový priemysel, od samooptimalizujúcich fabrík po personalizované odporúčania nápojov, možnosti sú nekonečné. Ako samotný vesmír, cesta sa práve začala. Poďme prijať transformačnú silu AI a pripiť si na budúcnosť, kde každý dúšok je svedectvom ľudskej vynaliezavosti a zázraky technológie